Nech sa páči. Nech sa páči. Aha. Takže to prekvapenie má byť tvoja izba, alebo rovno posteľ? No, vlastne, hej, veci tu poriadne ani nebola. Ale bola. Čo si nepamätáš? Keď si mal týždeň seknutý chrbát. Vidíš, no, tak prekvapenie sa nekoná. Počkať, ak je toto spôsob, aký ma vtiahnuť do postele? Nie, ak by to bol spôsob, ako ťa vtiahnuť do postele, tak to by si rozoznala. Takže, úplne v pohode. Opa. Šimon, prišla som, lebo ťa chcem poprosiť, aby ste nás dnes nechali pochovať Rózu. Nerozumiem. No, aby sa nestalo to, čo sa stalo včera. Všetci sú z toho na nervy. OK, čiže mi zaručuješ, že sa tam nebude dejať nič nelegálne? Prisahám. Určite? Na 100%? Áno. Prečo by som ti mal veriť? Lebo som k tebe úprimná a pašovanie dnes zakázala aj babka. Zakázala pašovanie? Mm-hmm. To si asi zle počula. Nie, to s tou Rózou ju naozaj zasiahlo. Ja som ju takú v živote nevidela. Ak by dnes niekto pašoval, tak by ho asi rovno zabila. No dobre, povedzme, že ti verím. No ale čo, ak bude pašovať niekto iný? Ženia, Emil, alebo Jerguš? Tak to naozaj nehrozí, to by si nedovolili. Si si istá? Na 1000000%. Dobre, tak na ten pohreb nepôjdeme. A môžete ju v kľude, v pokoji pochovať. Ďakujem. Ale to je výnimka kvôli pohrebu. Nemyslíš si, že to bude takto stále? V poriadku. Budem musieť ísť. Inak dnes ti to sekne. Ďakujem. Čo by sme išli na pohreb, keď tu máme Jerguša?